No, takže dobré ránko. My vás vítame pri ďalšom vlogu. Čo, Dodo? Presne tak. Presne tak. Ja nie. Ideme pozrieť fotopascu, ktorú sme dali teraz naposledy, ktorá bola osadená v minulom vlogu. Takže tak. No a zobrali sme si pre istotu aj foťáky, lebo tu je to fakt nevyspytateľné, že ak by dačo. Takže jedeme bomby v Pepiku. No my sme už vošli do toho lesa, v ktorom máme fotopascu. Takže uvidíme, že čo to dá. A som strašne zvedavý a strašne sa teším, že čo na tej fotopasci asi bude. Čo myslíš, že na nej bude? No medvedisto. Medvedisto. Že vraj aj vlčok. Takže my už sa pomaly začíname ku nej blížiť. Takže uvidíme. No a hneď ako prídeme ku nej, tak vám púšťam video a uvidíme. Dodo, čo si myslíš o tom, čo včera vyšiel článok, že Huliak povedal, že vraj a jeho tarabovci, že my fotografii meníme správanie medveďa tým, že ho fotíme. To Marina. Hej, No, však. no ale to už nevie čo. Ale asi obaja vieme, odkiaľ vietor fúka. Presne. Vieme, odkiaľ vietor fúka. Nebudem sa viacej k tomu vyjadrovať, pretože tento kanál ani toto video nie je žiadno politicky ako to zaujaté. No takže, my sme už pri fotopasci a za 2 dní, no jeden aj dačo, sme zistili, že tady to chodia akorát jelene. Raz prešli. Dodo, poď pustiť záber. Ale prečo utekali? Asi sa ma zlakli. Neviem, či to tam bude dobre vidno. Pusti. No. Takže ideme vymýšľať zase druhé miesto, lebo už som zúfalý, neviem naozaj, nie je to možné. Ideme pozrieť teraz také chodníčky tu na dookola. No a uvidíme. Vyskúšame dať zasa na jedno miesto fotopasu, všetko je to iba o skúšaní. Takže tak. Čo, Dodo? To sa ďalší, čo? Kde? Od spodu? Takto. No, takže tak. Dodo, čo si povedal, že urobíš, ak nájdeš ďalšiu fotopascu a ty máš ešte svoju pri sebe? Ak bude lepšia ako moja, tak ja zoberiem si tu a nechám tu moju tam. Už výmenný obchod. Výmenný obchod. Výmenný obchod. A možno nechám 20 € ešte za ňu. Takže ak vám takomu zmizne pasca, tak máte tam novú a 20 € ako balíček. To som bol ja. A to bol Dominik, aby ste vedeli. No, GoPročka troška zlyhala v týchto mrazoch, vydržala to. A sme našli jednu fajnú podhorskú lúku. Tak ideme teraz vyskúšať hľadať jej pascu. Takže my sme už v aute. No, nastalo také menšie nedorozumenie, že musel som natáčať cez telefón, lebo táto slečná GoPročka sa vybila. Takže tak, zobrali sme fotopascu. Jednu fotopascu sme ešte nehali tu a druhú fotopascu ideme dať do Tatier. Takže uvidíme, čo to dá. No a čo s načatým večerom? Neviem, uvidíme, či dať ešte večer skočíme, alebo nie. Každopádne
Ďalší koniec takého dvojdňového vlogu je tu. Takže dúfam, že sa vám to páči, že vás to ešte drží po jednom. A budem sa to snažiť pridávať každý deň. No a najlepšie bude fakt, keď budú pomedzi tej možné nejaké zábery. Takže tak. Takže majte sa, držte sa, neopíte sa. A ty? A s pánom Bohom vo spolek. Aj s batohom.